Seniori z domova dôchodcov v Šali majú dôvod na radosť. Dostanú totiž ďalšie nové postele. K súčasným 13 polohovateľným lôžkám pribudne 15 nových. Mestu Šaľa záleží na spokojnosti svojich obyvateľov. Na popredné miesta kladie aj starších občanov. Z tohto dôvodu sa zapojilo do projektu Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, v rámci ktorého daruje seniorom z domova dôchodcov ďalších 15 polohovateľných postelí. Niektorí dôchodcovia už využívajú výhodu 13 nových postelí, ktoré domov zabezpečil vďaka sponzorom aj z vlastných finančných prostriedkov. Prispeli sumou 9 000 eur, mesto k tomu doložilo 5 000 eur a takto sa nám podarilo starať ďalších 15 polohovateľných postelí, ktoré zásadne menia štandard poskytovaných služieb, pretože vieme urobiť lepšie pohodlie aj pre klienta a myslím si, že sú účelné aj pre obsluhu okolo neho, pre personál. Domov dôchodcov v Šali má 80 klientov. Zariadenie im poskytuje ubytovanie a celodennú odbornú starostlivosť. Poskytujeme im tu komplexné služby, čo sa týka ubytovania, stravovania, zaopatrenia, vrátanie, údržby prádla, upratovania. Skrátka majú tu zabezpečený celý komfort. Seniorom spríjemňujú život aj rôznymi aktivitami. Majú k dispozícii pavilón fyzioterapeutický, kde doma chuť môže si tam ísť zacvičiť. Podarilo sa nám teraz sponzorsky tie zabezpečiť bežecký pás pre nich. Robievame im aj rôzne programy, muzikoterapiu, arteterapiu. Polohovateľné lôžka výrazne zjednodušia prácu ošetrovateľov a skvalitňa život dôchodcov, ktorým s rastúcim vekom pribúdajú zdravotné ťažkosti alebo sú imobilní. Sám sa môže posadiť pri imobilných klientov, ktorých treba otáčať z jednej strany, z druhej strany máme lepší prístup. K nemu sú výhodou antidekubitárna matrace, vlastne čo zabráni preležanie nám. Ťažko sa mi ide dole, bo ja mám postihnuté ruky, takže veľmi sa teším. Seniori majú z nových postelí veľkú radosť. Pracovali celý život, starali sa o svoje rodiny, o svoje okolie a zaslúžia si jednoducho z našej strany tú najlepšiu starostlivosť. Teším sa z toho, no. Vyskúšame to, že ti to bude pohodlné, dobré. No áno, tešíme sa, no, lebo je problém sa postaviť z tej posteli. Nové postele v domove dôchodcov v Šali pomôžu starším ľuďom k ľahšiemu životu. Zuzana Koglerová, RTV Krea.